Ak idete robiť nový podcast, mali by ste si zodpovedať na tieto otázky. Prvá je, ako sa to bude volať. Názov by mal byť krátky a unikátny. Druhá vec, budú to rozhovory alebo to bude solo podcast. Tretia vec, chcete audio alebo video. Video odporúčam, pretože z neho sa vždy dá spraviť aj audio. Štvrtá vec, aká bude pravidelnosť? Mesačná, dvojtýždenná, týždenná. Ďalšia vec je cieľovka. A to nie len to, že pre koho je to určené, ale skúste si tú cieľovku aj kvantifikovať. Ak robíte podcast o rybárčení, tak si povedzte, že na Slovensku je 100 000 rybárov a to je vaša cieľovka. Ďalšia vec je cieľ. Aký máte cieľ? Chcete zbohatnúť, chcete získať nových klientov, chcete byť slávni, chcete odovzdať svoje know-how? Skúste si to napísať na papier. A posledná vec, určite si prvých 10 tém a k tomu aj prípadných hostí a sami uvidíte, že to nie je úplne také ľahké.